Dobrý deň. Dnes tu máme Didi, pretože Ujo, Martin šupol samozrejme screenshoty už na Facebook, takže tí, čo videli screenshoty, vedia, ako to dopadne. Tí, čo nevideli screenshoty, si môžu pozrieť videjko nakomentované profesionálnym slovenským komentátorom, ktorý túto hru hrá už len pre tú grafiku, pretože to, čo poslednú dobu predvádzam v tejto hre, je niečo, čo patrí do kategórie, akože ja to nebil. No dobre. Shimakaze bez HP perku, to je divné. Našim mu sa HP perk nosil presne kvôli tomu, že Shima so 17-900 HPčkami nevydrží torpedo z druhej Shimy alebo od Japonca, ale keď má HP perk, tak áno. S najväčšou pravdepodobnosťou to prežije, presne kvôli tomu sa to nosilo. Ten HP prek zrovna na tej Shime bol akože taký ten dobrý znak toho, že keď si videl, že má Shima 17900, tak si si povedal, ten človek asi nebude dobrý Shima player. A teraz je tá meta úplne zmenená, no. Skilly sú tam poprehadzované, dá sa to postaviť kadejako, samozrejme len pre Christov rany na dela, pretože sice Japonci dostali vyššiu alfu, ale to nič nemení na tom, ako by to bolo dopadlo. My sa pozeráme na torpedový pohľad. Alebo pohľad s torpedometou. Oproti nám ide Tashkent, Ruprecht, Schlieffen, Yoshino, Montana. Tak koho to tu zmázne prvé? So Shimou je to... Ja som mal Shimu, mám taký dojem, predvčerom. Len tak for fun som si tam šupal jednu na random. A ono fakt je proste pravda, že stačí ti na tej Shime v podstate trafiť pár torped, doslova. A máš zarobené, pretože ako tie torpeda dávajú taký masívny damage, že ako aj jedno torpedo so Shimi samozrejme šialene boli. Otázka je taká, že či tí ľudia sú schopní ti plávať rovno do torped, alebo v dnešnej méte Ruprechtov, Schlieffenov, Preussenov a všetkého možného gekačiek. Všetko vyhydrované, že ako to sa veľmi, veľmi ťažko trafa. Pretože každý tie torpeda vidí rovno, akože z 5 kilometrov. Alebo z 3 minimálne. No a samozrejme, pokiaľ ešte si tam prihodí, že ja to mám for fun nastavené, 20-kové torpeda so Shimi, ktoré majú samotné spod 2,5 km, tak ako tam si vybavený. Ruprecht tam chytil od niekoho strašnú dardu. Vidíš, tomu torpedu sa vyhol jak pán, ale dostal od niekoho proste 40 minus. Moskva, Montana, Ajova, Gekačko, no mohol si asi vybrať, nevidel som, odkiaľ mu tam leteli tie granáty, ale myslím, že úplne spokojný je pán Ruprecht. Prišiel ku kepičku a už není. Chudák, no. Toto je na tom takéto smutné, no, že v podstate Ruprecht si išiel popušť to torpeda. Tashkent už není. Kámo. Tashkent zomrel. Ruprecht odchádza do bity. Montana, Marius Z, samozrejme. Ten docúvava. Yoshino stále AFK. Myslím, že tuto je veľká radosť. A NMAci ešte k tomu majú lietadlovú loď. No pekne. No pekne. My sme teda torpeda netrafili. To bol úvod, akože aj taký úvod sme nechceli, úvodník, ale veď ono to nevadí. Nakoniec. Na tej nemeckej bitevky sa neoplatí veľmi strelať. Z toho dôvodu, že nemecké bitevky majú veľmi dlhé sekundárky. Takže ja nechceš, aby ti zbytočné sekundárky žrali HPčka na lodičke. Obzvlášť keď si dedečko, ktoré nemá heal. No, Yugumo už torpí Yoshino. Mikloš Hort ide na Dbana, no tak to je super. Rovno bych mu dal lopatou po hlave za ten nick. Montana v podaní pána Mariu SZ. Montana sa začína rozbiehať. Bohovie, kam sa Montana rozbehne.
Z druhej strany nám ide Schlieffen. Inak len pre istotu, aby ste vedeli, 5 torped zabije loď, hej. To ako... To sú tak silné torpeda, že to urobí mláska vybavené. Jugumo myslo torpeda na Yoshino? To dobre som práve videl. Na AFK Yoshino, to Yoshino trafili 2 torpeda? To je špatné. Jugumo neviem, či má teda ako reloader, alebo má smoke. My sa tu snažíme utekať od toho Schlieffena preč. Smerom na Montánu. No, na Montánku vyzerá, že torpeda idú fajn, Schlieffen dostane možno jedno. Tak Schlieffen dostal jedno, Montánka si spapala rovno 3. Hezky. Tak už máme nadpriemerný damage, vybavené, hotové. Ono, aby ste vedeli, reálne Shima má, ja som to už hovoril asi miliónkrát, keď som komentoval Shimu. Shima a jej priemerný damage je niekde okolo, teraz neviem, či 40 alebo 45-50 tisíc. Je reálny priemer na Shime, to znamená, ako náhle trafíte v tej hre viacej, pridáte k tomu kill, tak ste nadpriemer, damage tuším okolo, teraz neviem, či už 60, alebo je to ešte 65, je vlastne už fialový damage na Shime, to znamená, pokiaľ to niekto hrá na tie farbičky, aby ho niekto iný pochválil, tak akože v tomto prípade už by sme ho mali. Už teraz v podstate máme fialový damage. A to sme samozrejme ešte neskončili. Ideálne do toho šupnúť aj killeček, keď chceš mať aj to PR-ko poriadne. Samozrejme obidva chlapci sa nám tu opravili nám floodingy, takže Marius bez akýkoľvek kamufláže tento vybavil, ten nám tam horí. Už máme 90. To je to tak proste lahodné, úplne lahodné torpenie. Pozerali sme Schlieffena, teraz pozeráme Montanu. Samozrejme chudiaci, no. Schlieffen sa točil smerom, hej, ide preč. Schlieffen nám opravil ohník. Pravá sa nám ale vracia Ruprecht. Na Ruprechta nám lieta lietadlovka. Schlieffen nám nezahorel. Montanka bez kamuflážová. Mám taký dojem, že aj bezulajková, tá tam nemá ani hovno. Tá nám vpláva asi do toho do druhej sádky torped úplne na pohodu. No, toto bolo zo Schlieffena torpedka. My si asi vymlaskneme Montanku, je to tak? Je to tak? Takže kill číslo 1. 119 doma. Je ako úplne jednoducho. Preto to sa niekedy divím, že pokiaľ ľudia hrajú s rozumom dedečko, s rozumom, znamená, že nepušujem tam, kde nemusím pušovať, tak v tom prípade, ako nechápem, ako tí ľudia nemôžu doslova s tým dedečkom dávať minimálne priemer, keď ne úplne nadpriemer, úplne na pohodu, pretože akože sú situácie, kedy fakt je teda pravda, že v tomto prípade není tu žiadny radar, není tu žiadne iné dedečko, keďže ten Taškent tam zomrel hneď na úvod strašnou smrťou. Takže hrá sa to oveľa ľahšie, keďže naháňaš 3 bitevky de facto. A Yoshino, ktoré najprv bolo AFK, teraz tam niekde, nechápem prečo stojí v strede mapy, ale stojí. Do toho United States sa snaží. Ebinka, čo robíš? Ebi. Môj pes sa práve snaží zlomiť normálne v páse. Hebinka, to čo bolo za pauza, pane bože. No to keby som radšej ukázal na kameru, jak to ľudia. To by sa ľudia z tých tvojich výjavov normálne po toto. Mali by tzv. Hnedý kot. No. Yoshinko. Neviem, či to Yoshinko zrovna dobre robí, ako robí, ale veď Yoshinko vie. Yoshino v tejto chvíli by tak stačili 2. Keď ho to fajne trafí. A, našli sme ešte aj lietadlovčičku, hezky. Yoshino dokonca zabilo Moskvu. Neuveriteľné. Jeden, o, tak pardon, tak 3 dokonca. Každopádne na odsude Yoshina to nič nezmenilo. Myslím, že kým bola AFK, tak malo to rovnaký efekt. A tie torpeda nám stále idú. To je bola veľká sranda, keby trafili ešte aj to Schlieffena s tom jedným torpedom. Takže ako som povedal, že 45-50 tisíc je priemer na Shime, tak už máme o stovku navyše s dvoma killmi.
Takže už teraz sme na tom podstate, akože už máme ultra dobrú hru. Schlieffen videl tie torpeda, fajn. My sa tu pozeráme, či chceme strieľať. No United States je na ľavo. Je to dlovečka. Za ňou zadu repa. Nikto nás tu nenaháňa. Lietadlovka NMAcka svieti, ani o tom netuší. Pretože tá si lieta svoju ligu asi niekde. Vôbec neviem, či ten človek vlastne vie o tom, že svieti. A či to vníma. Ono vždy je to znak toho, že keď vidíš, že ti dedečko torpí loď, ktorá je pred tebou. Tak v podstate, ako s tou lietadlovou loďou, prvé čo robíš, stiahneš letku, ideš naháňať teda fyzicky to, čo ťa dokáže storpiť, pretože zrovna United States, akože tam práve nahodil letku Turbo, ktorá to len tak preletela. Tak to sme nevybavili toto, Martine. Martine, toto nebol dobrý positioning. To lietadlo ti neublíži, zrovna to, čo tam letí. A myslím, že na to lietadlovku už mohli ísť torpeda, ale veď ty vieš, ty si hral. Repa. Toto ti musím povedať, že priateľu, toto není dobrá position. Ty nevidíš, kde je lietadlovka, tá na teba prdí. A už tie torpeda si mal nabité, takže úplne kľudne si mohli ísť na... A normálne tá lietadlovka stojí na mieste s vypnutým motorom, no tak to je... Tak. Tam práve vidím 78 000 damage zadarmo. Doslova. Neviem, prečo to tá lietadlovalo takto spravila, že ostala stáť na mieste. Netuším. Repa sa nás s najväčšou pravdepodobnosťou torpedám úplne vyhne, lebo kompletne ich obišla. A na to lietadlovku tá RNG tie torpeda mierne rozhodilo. Jakože hodilo to tam veľmi, veľmi divné srandy. Každopádne... americký lietadlová loď zase raz zomre. Alebo zomrela nejaká americká lietadlovka na Japonca. Pokiaľ to nestihli za druhej svetovej, tak teraz to stihol Martin úplne na pohodu. Tak to nejak sa robí damage. Nejako. No a ostávajem posledná repa. nechcem byť blbý kamaráde, ale ja fakt dúfam, že si ju práve vyjoloval. Ne, ty si ju nejoloval a to je strašná chyba. Toto je chyba, je to posledná loď, ty máš 220 tisíc, tá loď má 80. Keď na ňu nabehneš z kilometra, si full HP, neurobí ti nič. Nič ti nespraví. Maximálne ti dá jednu bombu a ty ju zabiješ na šupu. A všetky HPčka sú tvoje. Jako to by som si fakt želal trošku viacej odvahy, lebo... Jaj, kámo, tu si mohol mať... No. Tu si mohol mať zarobenú. Ako zabiješ ju určite, lebo tak nemáš žiadny spot, nemáš tú konkurenciu. Ako tie lode obstelujú z veľkej vzdialenosti a len je tam zbytočne, je tam tvoja vlastná lietadlová loď, takže tá ju tam bude chodiť farmiť a vidíš, Taškent si ju tam presne vyfarmuje odzadu a už dávno si mohol byť v tej republike. Totiž to, je to fakt posledná loď, tam veľmi nemáš akože čo riešiť v tomto prípade. A úplne kľudne ju dojsť fakt violovať, to znamená dojsť normálne na 100 metrov pustý torpeda, strelať po nej bez hamby a bez problémov. Jako toto fakt si sa nemusel týmto spôsobom zabávať. Utekajú ti zbytočne HPčka na nemecké lodi. Ako máš výborný výsledok, už máš teraz, máš super výsledok, ale mohol si mať fakt 300 tisíc, mohlo byť doma. A myslím, že repa. Úplne krásne. Mám. Jep. No jo. Tak 274. Jako 274 je super, aby sme sa rozumeli, alebo 275 v tomto prípade. Jakože výsledok je ultra pekný. 16 trafených torped do Shimi je samozrejme úplná rarita, pretože Shima reálne za hru toľko torped netrafí.
aké trafí, tak z toho dopadne samozrejme takýto výsledok, keďže tie torpeda dávajú masívny damage. Každopádne, priateľu, na konci si si mohol robiť 300 litrov na terepe. To ti hovorím vážne. Úplne kľudne si mohol dojsť k nej a vôbec sa nebať. Ale inak, pardon, to mám obraz zo včera. Alebo z predvčera. Inak, ale akože úplne pekné. Není o čom. 2800 bez expo. Boli tam nejaké deviatky, neviem prečo máš 2800, na DDčko je to fakt dobrý 3 kg. Kepiček, alebo pomohol pri obsadení. Máme dva ničiváky, jeden bol do lietadlovky, druhý bol do Yoshina. Do toho tarepa, do mlaskunta na konci. Ja si myslím, že... Jako urobilo tam svoje, že lietadlovka dostala 70 000, to je pravda. Že tá lietadlovka bola taká trošku akože jednoduchšia, to isté aj s tou Montanou, no tak Poliak, čo čakáš, ale... Ale áno. No. Musím povedať, že toto je tak veľmi jednoducho zahraná Shima a pokiaľ... Shima bola moja prvá desiatka, ja to vždy hovorím, že tie japonské DDčka sa hrajú strašne jednoducho, pretože majú výborný spot, to znamená veľmi nízky. Väčšinou prespotia úplne všetko, čo je na tom pomaly na každom týre. A tie torpeda majú masívny damage. A tie torpeda oproti iným ľuďom majú najdlhší možný range, takže... Takže tam je to fakt super. Jako tam sa tomu dorovnáva možno na desiatke Gearing 16,5 km alebo so Somersom, ale zase tá Shima tam má 20, takže zase má lepší range. Aj keď tie torpeda svietia aj z vesmíru, keď ich vidíš 2,5 km spod majú, tak tam fakt tá loď sa dokáže vyhnúť. Na druhej strane ja sa práve s tým zabávam, že keď to pošlem na veľkú vzdialenosť, tak tie lode si povedia, a torpeda už nedojde, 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 ono ide stále. To je na tomto, ako to je vtipné, no dobre. Tak Martinovi ďakujem pekne za poslanie replyu. Je to niečo, čo ste už delili na Facebooku, screenshoty, takže takto to máte z toho, ako to vlastne bolo. Ďakujem veľce pekne, gratulka k peknému výsledku a vám ďakujem za pozeranie. Dneska je páteček, takže dneska možno dáme taký poldňový stream s loďkami. Idem si možno spraviť niečo na papanie a tak pripravím sa húžev na to a do večera možno dáme loďky, prťky, Apex, neviem, niečo, čokoľvek. Takže zatiaľ pa.